Prosím, musíš mať všetko perfektné, kvôli ty si strašný. No. Ahojte kamaráti. Ahojte priatelia. Tu je Luboš. A Jozef. A čo vidíte za nami? Áno, presne. Vítajte v Colorade. Sme momentálne na hranici s Coloradom. Tak, tak. Takže Utah sme opustili dneska pred 22. A sa tu rozložíme niekde a vyspinkáme sa. Dnes sa včera neozvali, lebo včera sa mali taký trošku náročnejšie po obede. Aj psychicky, aj premávka, aj psi. Tak. Takže sme si povedali, že necháme to na dneska. A dneska sa išlo celkom dobre. Sme išli do Vernalu, do obeda 45. Teraz večer 43 km, takže išlo sa dobre, trošku sa tu ochladilo, ušli sme dažďu, čo sa tešíme. Tak. A v tom Vernali nakúpil Luboš vo Walmarte, oddychli sme si a som rád, že sme stihli tú hranicu ešte dneska. Takže pozdravujeme vás z Colorada a zajtra sa ozveme niekedy na obed. Majte sa krásne. Ahojte.